Ahoj, subaci. Vítajte pri ďalšom deli CSGO Explain od Fortuny so mnou Tečkom. Dnes si rozoberieme zápas, ktorý nedopadol až tak dobre pre slovenských a českých fanúšikov, pretože sa pozrieme na zápas NC proti Mouse, ktorý NC vyhrali, tak poďme na to. Tak, poďme spolu do 20. gola, ktoré otvára Sampoju s krásnou hlavou práve na Dextera in-game lídera týmu Mouse, kde tunak, ako môžete vidieť, medzi tým smokom a túto stenou vzniká gapa a Dexter, ktorý preskakoval, dostal neskutočnú hlavu od Sampojusa, no bohužiaľ aj ten sa rýchle poženie k zemi, pretože Xerxen prichádza s krásnym refragom a teraz keď si to opäť pauzem, máme dvoch hráčov vonku, jedného za dverami, jedného v lobby. Zatiaľ, čo CTčka vidíme jedného na B, ktorý ide do secretu, jeden kryje rampu, jeden vchádza do mainu a jeden je na tom Ačku. Teraz minimálne za mňa trošku chyba od Xerxena, ktorý išiel až moc agresívne dopredu, pretože tu išiel bez flashu, bez ničoho, bez nejakého kontaktu. V tých dverách umiera, dáva Madenovi kalách a opäť sú Mouse už iba v troch hráčoch. Tunak dýcha, zistuje to info, aj keď stepol, tým pádom musel to piknúť, že DC o ňom ale vedel, zabije ho a tu príde ten kameň úrazu a to je práve nercové vypušovanie toho lobička, medzi tým Made nachádza JDC-ho z dverí a takisto aj posledného hráča a myslím si, že keby tam neprišlo od Xerxena k tomu zaváhaniu na začiatku, keď odovzdal ten kalach zadarmo Madenovi, tak by toto kolo Mouse vyhrali, ale bohužiaľ sa tak nestalo. Tak, esuáci, to bude na dnešok všetko. Dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu.